Nebol som kandidátom vlády a nebol som kandidátom opozície. A takým nestranným a nadstraníckým budem aj prezidentom. Prezidentom, ktorý bude stáť za ľuďmi. Prezidentom, ktorý bude stáť za všetkými ľuďmi, bez ohľadu na ich politické presvedčenie alebo národnosť. A budeme mať v parlamente aj radikálny politický extrémizmus v rovnošatách. Celkovo v sobotu voliči rozhodli tak, že vznikla komplikovaná situácia. Je tu viacero deliacich čiar medzi zvolenými politickými stranami. Niektoré nie je možné prekonať, ani by to nebolo správne. A niektoré nebude jednoduché prekonať, hoci to bude zrejme nevyhnutné. Zvolení predstavitelia parlamentných strán si s touto situáciou budú musieť poradiť. Dnes, v priebehu dňa a zajtra ráno sa postupne stretnem s predsedami zvolených politických strán, s výnimkou pána Kotlebu, aby som zistil, ako vidia možnosť poskladať stabilnú väčšinu za zmysluplným programovým vyhlásením. Všetci, ktorí sa zúčastnili volieb, ukázali, že im nie je ľahostajný osud našej krajiny. Ako prezident si budem ctiť svoje povinnosti voči všetkým občanom Slovenskej republiky, voči parlamentnej demokracii, právnemu štátu a rozdeleniu moci. Myslím si, že pred Slovenskom sú také výzvy a každý deň prináša mnohým občanom také problémy, že v politike a medzi politikmi by nemalo byť miesto na osobné vojny alebo nepriateľstvo. Ako prezident sa pokúsim v tomto duchu vytvoriť vzťahy s vládou, s parlamentom a s politickými stranami. Ubezpečujem vládu, aj parlament, že vám budem oporou a partnerom vždy vtedy, keď budeme môcť spoločne pomôcť ľuďom Slovenska. A že primerane možnostiam a kompetenciám prezidenta budem podporovať všetky dobré nápady a riešenia bez ohľadu na to, z ktorého politického tábora pochádzajú. Preto ako prezident budem povzbudzovať ľudí, ktorí nie sú spokojní s tým, čo sme dosiahli, ktorí nerezignovali, zachovali si ideály, vyznávajú slušnosť a morálku, pomáhajú, prispievajú alebo chcú prispieť k tomu, aby sa dobrý pocit nekončil za dverami ich súkromia. Sú to hrdinovia našich bežných dní a hrdinovia nášho bežného života. Takých ľudí je na Slovensku dosť. Mali by však cítiť väčšiu podporu. Nemali by sa cítiť okrajovo. A to, čo vnímame ako hrdinstvo, by malo byť bežným vzorom správania pre naše deti, pre naše rodiny, priateľov, známych, ale aj úplne neznámych. Všetkých ľudí, ktorí rozmýšľajú, že vstúpia do verejného života a že sami sa pokúsia prispieť aj k väčším zmenám, chcem povzbudiť a chcem im odkázať, nech sa nenechajú znechutiť, nech bojujú a raz sa môžu stať aj prezidentmi. Verte mi.